cirkvi a v liturgickom kalendári, ktorý nám cirkev predkladá, máme rôzne prikázané slávnosti, sviatky, rôzne spomienky, kde si spomíname a oslavujeme teda samotného Boha skrze svätých. Hej. Dneska máme teda spomienku na svätého Justína. Tento svätý, tak ako sme spomínali, žil na tejto zemi, teda pred hodne už dávnou dobou, je to už pomaly 2000 rokov, je to teda prvé storočie po Kristovi, narodil sa okolo roku 100 po Kristovi, narodil sa v pohanskej rodine, ale vidíme, že dáko si mu to nestačilo ísť len nejakým takým štýlom, takým povrchným, hej, že hľadal, chcel ísť niekde hlbšie a bol práve otvorený niečomu, čo by ho mohlo pohnúť takým väčším veciam. A samozrejme, že začal študovať teda nejaké, ako to bolo vtedy, všelijaké filozofické materiály a tak prilnul k Platónovi a študoval teda tú náuku Platóna, ale ani tomu nestačilo. Hej. Stretol jedného starca, ktorý mu práve povedal o kresťanstve. A vtedy bolo aj prenasledovanie teda kresťanov a o kresťanoch sa nehovorili moc dobré veci. Hovorili sa, že dokonca aj pri tých rôznych bohoslúžbách a pri tých rôznych obetách, čo tam boli, ktoré sa slávili na rôznych tzv. Posvetných miestach, tak sa diali rôzne veci, kadejaké aj orgie, dokonca, že tí kresťania pojedali ľudské meso a podobne. Čiže tá mienka moc dobrá u nich nebola. Ale predsa len v jeho vnútri niečo bolo, taká úprimnosť hľadania práve takej pravdy. A nešlo mu moc do hlavy práve to, že ako je možné, že tí kresťania mnohí dokážu obetovať aj vlastný život pre Krista. Chodil teda aj na rôzne tie súdne procesy, keď tak to môžem nazvať, ktoré vtedy prebiehali práve s tými kresťanmi, ktorí vedeli obetovať aj svoj život, ktorí nezapreli Krista, ktorí boli prenasledovaní a ktorí jednoducho boli aj odsúdení a častokrát mučením, ani tak sa nevzdali práve svojej viery a podstúpili aj smrť. A toto ho práve tak pohlo k tomu, aby ešte viacej bol otvorný práve pre Božie veci, že musí, tak išiel na to najskôr tak logicky, že musí v tom teda niečo byť, keď nejeden z týchto ľudí, z týchto veriacich jednoducho dokážu obetovať aj to najcennejšie, čo majú, a to vlastný život. A potom neskôr, keď bol práve otvorený Božej milosti, tak aj spoznal samotného Boha, písal rôzne spisy a zasílal ich dokonca aj tam cisárovi a tým hodnostárom rôznym, ktorí boli v tej krajine. A to sa im moc nepáčilo. Teda častokrát ho predvolali, súdili, mučili a nakoniec obetoval aj svoj život. Presne tak, ako tí, ktorých on obdivoval, že dokázali obetovať pre tie Božie veci aj to najcennejšie, čo mali. Tak týmto otázkam naozaj, keď sme úprimní, by sme mali byť vystavení aj my. Že chodíme do kostola, modlíme sa a je to naozaj správne. Len do ktorej kategórie sa zaraďujeme? Či sa náhodou nezaraďujeme k tým, o ktorých sme tiež počuli v dnešnom evanjeliu, o tých zákonníkoch, ktorí síce poznali písmo, aj chodili do synagógy, ale Ježiša neprijali ako pravého Mesiáša, neprijali práve to, že je samotným Bohom. Čiže brali niečo tak navonok, hej, a neboli otvorení práve takej skutočnej pravde, alebo sa zaraďujeme k tým, ktorí boli ako Justín, ktorí síce prechádzajú procesom takého dozrievania a niekedy aj ten kov, keď sa taví, viete, pri vysokej teplote, tak až potom z neho vychádza niečo pekné. Tak aj v našich životoch, aj my prechádzame rôznymi životnými
obdobiami, rôznymi otázkami, ktoré nás tak napadajú, kedy ten zlý sa snaží vniknúť do nášho života a zneistiť nás, ale nedajme sa, uverme. Nebojme sa aj niečo vo svojom živote obetovať. Keď mnohí práve títo svätci, ktorí sú nám príkladom, dokázali ísť až tak ďaleko, že obetovali svoj život, prečo by sme aj my vo svojom živote nemohli niečo tak obetovať? Obetovali ste teraz svoj čas, že ste prišli do kostola, že ste vstali, alebo že ste vymenili nejakú prechádzku na stretnutie s Bohom. A to je veľmi dobrý začiatok. Ale pozor, nie je to všetko. Nesmieme len pri tomto ostať dnešný deň, že sme boli v kostole a máme to s Pánom Bohom vybavené. Toto je ten začiatok, toto je to správne, aby sme mohli potom v tom počas dňa aj nasledujúcich dní pokračovať. Hej. Pana Mária, máme prvú sobotu v mesiaci, nám je tomu skvelým príkladom. Tiež ako mladé dievča iste malo svoje predstavy o živote, takisto aj svätý Jozef. A zrazu prichádza Boh skrze anjela a oznámi jej tú zvesť, teda, že bude matkou Božieho syna. Viete, takáto zvesť, takáto informácia, to nie je len také jednoduché spracovať. A predsa len v takej odovzdanosti Pana Mária hovorí, nech sa stane tvoja vôľa, fiat voluntas tua. Tak aj my, keď sú narušené rôzne naše predstavy v živote, či je to v nejakom vzťahu, alebo je to v manželstve, alebo je to v práci, alebo je to ohľadne nášho zdravia, že sme si mysleli, že to pôjde lepšie a častokrát nám je možno ťažko a nie je dobré, alebo keď máme nejakú diagnózu, alebo mnohé iné oblasti, alebo není to s tými deťmi alebo vnúčatami tak, ako by sme si predstavovali, tak nedajme sa celkom tak zneistiť a vyrušiť, že by to narušil nás vzťah s našim Pánom. Práve naopak, odovzdajme to. A tu sme na najsprávnejšom mieste, keď prichádzame do kostola, aby sme toto odovzdali, tieto naše trápenia, rôzne tieto životné situácie, ktoré nás možno prekvapili v minulosti, ktoré nás prekvapujú možno v súčasnosti a možno našťastie ešte nevieme, že čo nás prekvapí v budúcnosti. Nech je to čokoľvek, nech je to čokoľvek. Ver, že Boh je s tebou a hovor tak ako Panna Mária, Pane, nie moja vôľa, ale tvoja vôľa, nech sa stane. Amen.